Žena proti žene. Kto je najsilnejší? Tak to zaujímalo dnes tých, čo prišli na amatérskú súťaž v arm wrestlingu, teda pretlačanie rúk do tekovských Lužian v Levíckom okrese. Duel si dala aj naša reportérka Denisa Cibulka. Tak sa poďme pozrieť, ako to dopadlo. Zápis súťažiacich, rozdelenie mužov podľa hmotnosti, trochu sa rozcvičiť dlaň do dlane a poďme na ostro. Je to súťaž, to pretláčanie pravou rukou, snažíme sa zmerať sily ako amatéri, silní, pracujúci ľudia. Organizujem to každý rok, baví ma to. Záruka triumfu, okrem sily, technika, rýchlosť a Ťažký oríšok. Mladík sa očividne viac sústreďuje na porazenie súpera, tak znova. Ako to ide? Pohodička ešte. Držíte sa? Celko ľahké to ešte. Pozerám, že vy bojujete celým telom. Aj dušou. Celým človekom. Používajú hmotnosť celého tela, preto sú tam hmotnostné kategórie, ale sú tam pevné pravidlá, ktoré sa nemôžu porušovať. Nemôže sa lakeť zdvíhať z podložky, musí sa druhou rukou držať stále iba toho jedného madla a ide tu hlavne o zábavu. Súťažili aj deti. Na súťaži si sily zmerali aj ženy. Ready, go! Tak snáď na budúce. Hovorí sa nežné pohlavie, no baby mali sily aj za chlapov. Tu je návod na úspech. Ja veľa jem. Chodím do posilovne, keď je času, tak chodím. Mám dve malé deti, tak posilujem doma. Z tekovských Lužian Denisa Cibulka, televízia Markíza.